Každý rok si pripomíname Sviatok Žofie Bosňakovej, patronky našej školy, ktorá pomáhala chudobným, starala sa o chorých a konala rôzne skutky milosrdenstva. Počas týždenného hlasného čítania sme spoznávali život Žofie Bosňakovej. Získané vedomosti použijeme v triednom kvíze. Prvé kolo. Odpovedajte áno alebo nie. Každé družstvo má 4 otázky. Kartičky si družstva vyberajú podľa farby. Žltá, červená, zelená a modrá. Za každú správnu odpoveď je 100 bodov. V prvom kole môžete získať 400 bodov. Červená. Zelená. Modrá. Žltá. Prvá otázka. Žofia sa narodila 28. apríla 1609. Nie. Správne. Druhá otázka. Žofín prvý manžel nariadil v testamente okrem iného rozdať mesačne 25 zlatiek tým, čo to najviac potrebujú. Áno. Tretia otázka. Druhý manžel Žofie sa volal Tomáš Vešelény. Nie. Správne. Štvrtá otázka. Ich domovom sa stala teplička nad Váhom. Áno. Správne. Získavate 400 bodov. Prvá otázka. Žofia bola dcérou Štefana Bosňaka a Márie Kenderesiovej. Áno. Nesprávne. Bola dcérou Tomáša Bosňaka a Márie Kenderesiovej. Druhá otázka. Vychovali 7 detí. Áno. Správne. Tretia otázka. Žofia žila s manželom Michalom na hrade Svietlo. Áno. Správne. Štvrtá otázka. Žofíny synovia sa volali Adam a Ladislav. Áno. Správne, získavate 300 bodov. Prvá otázka. Predkovia Žofie pochádzali z Balkánu. Nie. Nesprávne, predkovia Žofie pochádzali z Balkánu. Druhá otázka. Žofia mala 7 súrodencov. Nie. Správne. Tretia otázka. Prvý manžel Žofie sa volal Michal Šerény. Áno. Správne. Štvrtá otázka. Žofia a František mali 3 synov. Nie. Správne. Získavate 300 bodov. Prvá otázka. Žofia sa vydala po druhý raz, keď mala 21 rokov. Áno. Správne. Druhá otázka. S manželom Františkom založili útulok pre chudobných, opustených a chorých. Áno. Správne. Tretia otázka. Žofia zomrela 28. apríla 1644. Áno. Správne. Štvrtá otázka. Žofín brat Tomáš sa stal nitrianským biskupom. Áno. Nesprávne. Bol to Štefan. Získavate 300 bodov. Druhé kolo. Každé družstvo si vyberá po jednej otázke v 4 etapách. Napríklad zelená za 200, modrá za 400. Spolu je to 16 otázok. Po 100, 200, 300 a 400 bodov. Za správnu odpoveď sa pripočíta daný počet bodov. Ale pozor, za nesprávnu sa odpočíta daný počet bodov. Červená 100. Na akom hrade sa našlo neporušené telo Žofie Bosňakovej? Strečno. Správne. Zelená za 200. Ďakujem. Koľko rokov mala Žofia, keď zomrela? 34. Správne. Modrá 100. Županom, ktorej župy sa stal František Vešelény? Často plivo. Stal sa Gemerskej a Peštianskej. Minus 100. Žltá 100. Žofia a František založili? Útulok pre chorých. Je to Xenodochium. Áno, je to útulok. Útulok pre chorých. Správne. Červená 200. Čo bolo poslaním Žofie Bosňakovej, ako sama tvrdila? Robiť dobré skutky. Správne, získavate 200 bodov. Zelená za 300. Rod Michala Šerényho pochádzal zo? Sedmohradska. Správne, získavate 300 bodov. Modrá 200. Ako sa volali Žofiiny synovia? Adam a Ladislav. Správne, získavate 200 bodov. Žltá 200. Michal čoskoro zomrel a v testamente nariadil rozdať denne chudobným? 25 zlatiek.
Nesprávne. Bol to obed. Červená 300. Žofín, prvý manžel sa volal... Michal Šeréni. Správne získavate 300 bodov. Zelená 100. Kapitánom ktorého hradu sa stal v roku 1644 František Vešelény? Filakovského hradu. Správne získavate 100 bodov. Modrá 300. Žofia s Michalom žili na hrade... Strečno. Nesprávne. Žofia s Michalom žili na hrade Svietlo v Bojkoviciach. Žltá 300. Kde sa narodila Žofia? V Šuranoch. Správne získavate 300 bodov. Červená 400. Koľko detí vychovali rodičia Žofie? 7. Správne získavate 400 bodov. Zelená 400. Matka Žofie Bosňakovej sa volala? Mária Kendersiová. Kendersiová. Skoro bolo to Mária Kendersiová. Modrá 400. Kedy sa narodila Žofia? 1609, 2. júna. Správne získavate 400 bodov. Žltá 400. Otec Žofie Bosňakovej sa volal? Tomáš Bosňak. Správne získavate 400 bodov. O tretie kolo, finále. Postupujú do dve družstva, v našom prípade prvé a druhé družstvo. Je tam 7 otázok pre každé družstvo. Družstva si vyberajú otázky navzájom. Začína vyberať družstvo s väčším počtom bodov, v našom prípade družstvo 1. Spolu je to 14 otázok, body sa za správnu odpoveď pripočítajú a za nesprávnu odčítajú. Za každú správne zodpovedanú otázku môžete získať 200 bodov. Pri nesprávne zodpovedanej otázke sa 200 bodov odčíta. Desiatka. Ako sa volali Žofiiny bratia? Tomáš a Štefan. Správne. Štrnástka. Čo sa stalo s telom Žofie dňa 1. apríla 2009? Podpalil jej telo muž psychicky narušený. Správne získavate 200 bodov. Jedenástka. Odkiaľ pochádzal František Vešelény? František Vešelény pochádzal z Novohradu. Trinástka. Čo považovali mnohí ľudia za dôkaz Žofiinej svetosti? Jej dobré skutky. Nesprávne. Mnohí ľudia považovali za dôkaz Žofiinej svetosti jej telo, ktoré zostalo po celých 365 rokov v nepoškodenom stave. Minus 200. Sedmička. Koľko rokov mala Žofia, keď sa vydala po prvýkrát? 17 rokov. Správne, získavate 200 bodov. Povrávalo sa, že v útrobách hradu Strečno sa skrýva... Poklad. Správne, získavate 200 bodov. 6. Žofín, druhý manžel sa volal... Fraňo Vešelény. Správne. Dvojka. Kedy zomrela Žofia? 28. apríla 1644. Správne získavate 200 bodov. Deviatka. Kto dal verejne vystaviť Žofiine pozostatky najprv v kaplnke na Strečne, neskôr v kostole Tepličke nad Váhom? Edinburgh. Edinburgh. Nie je veľmi mnoho priezvisko. Bol to Jan Jakub Lovenburg. Tak, Lovenburg. Získavate minus 200 bodov. Aké relikvie boli uložené v Žofiinej rakve? Knižka, šaty, ktoré vyšívala, Ježiš. Bol to obrázok snímania Ježiša z kríža vyrytý do striebornej platničky, rúženec a modlitebná knižka. Povedala iba knižku, takže dostávajú 100 bodov. Koľko rokov mala Žofia, keď sa vydala po druhýkrát? 21 rokov. Správne získavate 200 bodov. Ako sa volali Žofiine sestry? Anna, Judita, Katarína a Magdaléna. Správne získavate 200 bodov. František Vešelény bol ako veliteľ angažovaný v... Vo Filakove? Nie. Bol v protitureckých ťaženiach. Minus 200. Novým domovom Žofia Františka sa stala... Teplička nad Váhom. Správne získavate 200 bodov. Prvá skupina získava 900 bodov a druhá skupina získava 200 bodov.
Vyhrala prvá skupina, tá má 2300 bodov a druhá skupina získala 1300 bodov. Ďakujem, že ste sa zapojili do tohto kvízu. Mali ste možnosť overiť si svoje poznatky. Víťaza už vidíme, je to prvé družstvo s počtom bodov 2300. Ešte raz im zatlieskame. A prosím víťazné družstvo celé, aby nastúpilo tu pred kameru. Za vašu účasť aktívnu každá získa zápisníček a balónik ako takú odmenu. A za to, že ste sa všetci snažili, dostanete malú sladkosť. Ešte raz si všetci zatlieskame. A ďakujeme pánovi dekanovi, že to s nami vydržal. Ďakujem.